Takže vítam tu hráčky z Tupavy po víťaznom zápase s Trenčínom. Ako hodnotíte zápas, babi? Bol veľmi napínavý a myslím si, že nám pomohla nám hlavne tribúna, ktorá nás povzbudzovala a že sme si všetky verili a všetky sme sa poslali dopredu. No ja si myslím, že sme do toho dali všetko a že sme hrali so srdcom. Kde sa vyskytli tie zlomové momenty v zápase, že ste to otočili, lebo na začiatku zápasu ste vlastne prehrávali? No, hlavne keď sme sa všetky povzbudzovali a všetky sme si verili. A keď boli v oslabení. No. Máte pravdu, mali ste obrovské povzbudenie z publika. Ako to na vás pôsobí ako hráčky, aj na palubovke, aj na lavičke? Povzbudzuje nás to a posúva ďalej. No, hecuje nás to. Ste usporiadateľky vlastne majstrovstiev Slovenska, teraz prvýkrát je to v Tupave. A ako hodnotíte tú organizáciu a tú prípravu, ktorú ste mali na tento turnaj? No, mne sa to páči veľmi. Aj mne sa to páči. Dobre, ďakujem vám za rozhovor, dievčatá, a prajem veľa úspechov do ďalších zápasov. Ďakujeme. Vítam tu jedného z trénerov zo Tupavy, ktorí teraz odohrali zápas s Trenčínom. A prvá otázka, ktorá je, ako hodnotíš tento zápas? No, pre mňa to bol veľký zážitok. Musím povedať, že dievčatá ten zápas odohrali asi najlepšie, jak vedeli. A keď to tak mám zhodnotiť, tak v podstate takto od začiatku sezónu spolu hrávame, spojené s Malackami, a to bol určite ich najlepší výkon od toho spojenia. Je možné, že za tento výkon je zodpovedné aj to obrovské publikum, ktoré sme všade počuli? Určite áno. Pre mňa to bol zážitok tak jak pre dievčatá. Ja som sa zo začiatku obával jednej veci, aby tí diváci nemali troška zlý vplyv na tie dievčatá. Predsa je to pre nich veľká zodpovednosť hrať doma. A som sa obával toho, že jednoducho im to môže zviazať ruky, a ten stres, ktorý sa prejaví u nich a ktorý bol aj badať pred začiatkom zápasu, že bude možno našim nepriateľom, ale nakoniec sa to úplne otočilo, dievčatá skvele odohrali a to publikum bolo ďalším hráčom na ihrisku, takže úplne super. Ako vplýva také publikum na trénera? Ja som to moc nevnímal a vnímal som to tak, že som hráčka nemohol nič povedať. Veľmi ťažko sa komunikovalo s hráčkami, možno to tam aj bolo vidno, takže v podstate oni už hrali si svoju hru, a keď tak počas timeoutov alebo pri privolaní si hráčky k čiare boli zadané inštrukcie, ale ináč pre mňa zážitok určite. Takže vlastne tie taktické pokyny dievčatá premenili nakoniec na palubovke. Určite áno. Dostali na začiatku inštrukcie, tie splnili do bodky, bolo to vidno aj na tom ihrisku. Zodpovedná, trpezlivá hra a tu je výsledok. Kde boli tie kritické momenty, ktoré zlomili ten zápas, lebo na začiatku ste prehrávali? Áno, je to pravda, na začiatku sme prehrávali vďaka tomu, že bolo viac menej pár šancí zahodených, kde nás super odskočil o 2-3 góly. Hlavne rozhodla určite obrana. Tvrdá obrana, dievčatá si pomáhali, vedeli zabezpečovať, brankárka Simonka nám pochytala a to bol výsledok. V útoku sa hlavne darilo Lucii Kovačovej, ktorá to viac menej tento zápas potiahla, išlo jej, dá sa povedať, z každého postu a naše družstvo to úplne využilo, takže môžeme byť všetci spokojní určite. Ešte jedna otázka na to, že Tupava sa prvýkrát stala takýmto usporiadateľom takéhoto veľkého podujatia. Aké je to pre vás? Aký je to pre vás pocit? No, pre mňa je to jednak náročné, lebo sa spolu podielam na v podstate celej organizácii toho turnaja, takže ja si to nejakým spôsobom neužívam. V podstate mi to docvaklo až tesne pred zápasom, že sú nejaké majstrovstvá Slovenska, lebo som to mal z iného pohľadu, z toho organizačného, tak viac menej som sa venoval tej príprave. Ja od toho očakávam určite veľký zážitok, hlavne pre dievčatá. Dúfam, že budú spokojní všetci, účastníci turnaja, diváci, a dúfam, že bude aj úspech. Ďakujem za rozhovor a prajem veľa úspechov do ďalšieho kola. Ďakujem, majte sa.